OK, natáčame. Dobre. Hra je zosynchronizovaná, OK. Niečo tomu chýba. Niečo tomu chýba. Je to tam. Takže máme Trez Messiho, môžete tam vidieť. Lionel Messi sa dostal do Team of the Week. A máme tu samozrejme naše Elite, piatýkrát po sebe naše Elite Food Champions odmeny. Takže ak by sme tu dali neuveriteľných, dajme tomu 500 lajkov, bolo by to úplne super. No a môžete vidieť teraz pred sebou Team of the Week nový. Takže môžeme vidieť, máme tu Somera, máme tu Blinda, Kimicha, ktorý by nebol zlý, Tete, Witzel by nebol vôbec zlý, Fabinho by bol celkom good. Tuto, neviem, jak sa volá, Pepe, tak ten asi je trošku o ničom. Ako nemá najhoršie staty, keď sa na to pozrieme. Ziyech by bol aspoň vysoký rating, nemá úplne najhoršiu kartu. Griezmann, na toho by som samozrejme bral, neuveriteľná karta. Lionel Messi, to po toho ideme, chalani, po Messi ho ideme. A Jesus by tiež vôbec nebol zlý. Na striedačke ešte Asenho, aspoň rating. A inak tu už není nič také, čo by ma veľmi lákalo. Takže čo skoro budem uploadovať nové video na môj druhý kanál, takže v pravom hornom rohu určite daj na to odber. A prvých 5, ktorí dajú po tomto videu odber na môj druhý kanál, tak sa ich pokúsim, ak nezabudnem, shoutoutnúť v ďalšom videu. Takže teraz si dáme ešte shoutout za minulé video, ktorý som slúbil. No a teraz shoutout dostáva Ladík Kadlec, Marek Dropa, Mirka Zoubková, Ovesná kaše, Ľuľ, Kristian Roháč. Takže ďakujem vám za podporu a hovorím, v ďalšom videu si to zase shoutoutneme tiež. Veľmi sa blížime k 19 000 subs, takže ak by ste tu dali odber a zapli ste si notifikácie, ak ste tu noví samozrejme, tak by som bol veľmi rád a bol by to úplne super. Skúsme to dať ešte do konca tohto roka. No a poďme asi rovno na to. Takže ako prvú vec vyzvineme si naše Division Rivals odmeny. Ak som náhodou nedropol do 3. ranku, tak by som mal skončiť 2. rank. A áno, vyzerá, že som skončil. Takže beriem si coiny, lebo tie peky nie sú moc dobré. Takže 53 000 mincí, to sa dosť zíde samozrejme. Takže Division Rivals vidíš 2. rank, 53 000 coin. No, nice. No a samozrejme ideme si teraz vyzdvihnúť naše Food Champs odmeny, na čo sme všetci čakali. Hovorím, piatýkrát za sebou elita, čož vôbec není zlé. Nečakal som, že by som to niekedy dal takto. No a poďme rovno na to, takže ideme si to vyzdvihnúť. Takže môžete vidieť Elita 3, Food Champions, víkendová liga dokončeno. Pozrime sa teda, čo dostaneme ako vždycky. Takže 3 player picky, kde máme samozrejme 5 hráčov na výber. Jeden premium Team of the Week pack, ktorý si pravdepodobne otvoríme, lebo chceme čo najväčšiu šancu na toho Messiho tento týždeň. Jeden stoka pack, ktorý šetríme na Team of the Year, 70 000 minci a 2000 tých kvalifikačných bodov. Takže super, môžeme vidieť, že teraz už len samotne máme 530 000 coinov samo o sebe. No a poďme asi rovno na to. Takže hovorím Tímovi, koho by som chcel najradšej, ako kto by mi išiel priamo do týmu, bol by asi Fabinho. Pravdepodobne by som predal jeho UCL live verziu, aby som proste mal toto, lebo není o moc horší, bol by untradeable a bolo by škoda proste nevyužiť tie coiny, ktoré by som mohol potom z neho získať na niečo iné. Takže by som ho pravdepodobne predal a mal by som túto. Witzel by bol určite aspoň ako super sub. Kimmich by sa počuno tiež niekedy zišiel ako super sub. Griezmann, možno určite by som sa snažil minimálne ho zakomponovať do týmu. Messi, žiadnej pochyby, musel by som ho nejako zakomponovať do týmu. Jesus by bol minimálne super sub, bol by celkom dobrý podľa mňa a ostatné už proste SBTčky, maximálne nejaké super suby ešte možno by sa zišli. Takže to je koho chcem najviac. Poďme asi rovno sa pozrieť na to. 3 player picky. Ako prvú vec urobíme normálny player pick. Ak nám nič nepadne také dobre, vyskúšame nejaké superstitions. Takže poďme na to. Začneme tento raz. Viete čo, začneme odprava. Why not? Poďme teraz odprava doľava. A let's go, EA, dajte mi toho Messiho, mám Messiho dres, dajte mi ho tam, dajte mi Messiho, poďme, prosím, EA, 86, som hrej, Jesus, OK, prvý player pick, Gabriel Jesus, to som povedal, že toho využije minimálne ako super sub, myslím si, že s týmto nemôžem byť sklamaný, do základu mi pravdepodobne nepôjde, Sommer, len vysoký rating, použiť ho určite nepoužijem momentálne, takže myslím, že tu je jasná voľba, má veľmi dobrú rýchlosť, dosť dobré zakončovanie, útočná pozícia, Falež nemá najhoršiu, dribbling má veľmi dobrý, fyzická sila vytrvala 86, akože dobre, Gabriel Jesus, ty rozhodne vítaj v klube, ideme s ťa zobrať, ideme sa len tak slávne pozrieť, čo by som ho vlastne, kde by som ho mohol hrať. Takže môžete vidieť, toto je môj vlastne tým, ktorý teraz takto hrám. Toho Lingarda si nevšímajte, to je kvôli tomu, lebo plním jeden ten weekly objektív, takže proste hrávam to takto. Takto to hrávam, takto mám proste zostavu postavenú a in-game to hrávam následovne, túto formáciu mám a môžete vidieť. Jesus by mi mohol ísť maximálne asi na miesto Aubameyanga, čož myslím, že sa nestane. Mohol by som hrať Jesusa na krídle a tohto a Andersona na SOZ-ku alebo naopak, akože nemusel by byť zle SOZ-ko Jesus, možno ho niekedy vyskúšam, ale pravdepodobne to bude super sub, si myslím. Každopádne ja myslím, že ako dobre, aspoň niečo padlo, aj keď už náhodou nič absolútne nepadne, máme aspoň niečo, aspoň ten Jesus tam je, není to najväčšia katastrofa. Dobre, takže ideme sprava doľava, dodržíme to, ako sme to začali, poďme na to. Viete čo, urobíme no spec, let's go, dajte mi ešte niekoho dobrého, OK, a vyzerá to dosť zle, je to Blind. Posledný player pick EA, poďme sa pozrieť, či nám aspoň niečo dáte. Vyskúšame urobiť to, čo som urobil vtedy, že som vyšprintoval s tým Aubameyangom, ale teraz nevyšprintujem, lebo Messi není až tak rýchly ako Aubameyang, ale viete čo robím? Robím tu jeho oslavu, OK?
keď si ja prídem, nebudem sa pozerať, sadnem si, urobím to jeho oslavu a pozriem sa. Ak mi padne Messi, ja končím, ja to vypínam. Dobre, takže idem sa prejsť. Majte sa, chalani. OK, let's go. 2000 years later. Takže vraciam sa, OK, som otočený, nevidím ešte nič. Idem sa pozrieť hlavne na stoličku, nech si sadnem. OK. Zobral som si vodu, tak si ju rovno položím, ešte som to stále nevidel. No dobre, zatváram si oči a poďme to vyskúšať. Takže ja neviem ani, aké je to jeho oslava, je to niečo takéto, takže poďme na to. OK, není to Messi, bohužiaľ. Teraz vyzeral som a úplne ako retard s tou oslavou. Ja neviem ani, čo som spravil, keď som mal zavreté oči, tak som to moc nevidel. Ale dobre, máme 84, 85 a 86. Stále podľa mňa naše odmeny, ja videl som oveľa horšie odmeny a máme dosť dobrý celkový peklak v odmenách, by som povedal, týchto player pickoch. Takže bereme Asencha, tu není nad čím rozmýšľať. Takže hovorím, Blind, SBC, Asencho, SBC, možno keby, že mám náhodou niekedy nejaký La Liga tým, tak možno by sa zišiel. V pohode, má dobrú v pohode výšku, ale hovorím, ten Jesus aspoň to padlo, takže myslím si, že nemôžem byť na to veľmi nejako naštvatý a minimálne ho môžem vyskúšať na tom SZ-ku aspoň ako super saba zo začiatku, a keby sa mi pozdával, tak môžem ho kľudne vyskúšať aj do pár zápasov rovno od začiatku ho hrať. Takže slávne len tak, keď si ho porovnáme napríklad s Andersonom, Anderson je lepší vo všetkom skoro okrem fyziky, Aubameyang je horší v driblingu a fyzike, takže ako nemyslím si, že sa dostane do základu, ale minimálne na strieľačku určite pôjde. Dobre, jej, poďme. Teraz musím asi na 99% určite leavenúť Store, a teda Ultimate Team, a budem to musieť otvoriť cez webapp, job, ako som aj predpokladal, lebo tu tento TVPack nemám. Ideme ho teda otvoriť, kebyže padol zase, ja hovorím, z tohoto TVPacku mi padol minule Cancelo a Mata a Delany, a takže to bolo úplne super, takže teraz fakt hovorím, keď mi padne aspoň nejaký, ja neviem, Ziyech, to je, čo máme, nejakých 30k, s tým by som bol spokojný, Witzel by vôbec nebol zlý, aj Blind, proste, len nech mi nepadne nejaká 81 ako môj najlepší hráč. To je všetko, čo si pýtam, ako si pýtam vždycky, nech to nie je proste úplná katastrofa. No a poďme sa pozrieť teda, kto nám padne. Takže môžete vidieť, tuto je ten pack, Premium Team of the Week pack, práve som ho otvoril, OK, nevidel som, kto padol, zatváram apku, OK, apka je zatvorená a ideme práve sa logovať do Ultimate Teamu, takže hovorím, keby aspoň niekto za 25k, 30k padol, bolo by to úplne nice. Môžete vidieť teraz ešte raz ten Team of the Week. Fakt ako keby padol Messi, alebo Griezmann, alebo napríklad Fabinho, alebo Jesus, tak by to bolo úplne neuveriteľné a bol by som mega rád, fakt by mi to zarobilo za ďalšie coiny, mohol by som potom rozmýšľať, že môžem vylepšiť tým. Momentálne mám, hovorím, tých 529 000, ak by som predal Kevina De Bruyna, tak budem mať nejakých 800 000, čo už je celkom slušný počet coinov, takže poďme sa na to pozrieť. Idem si to odkrývať postupne, ako to robím väčšinou, takže poďme na to. OK, mám to zakryť. No a poďme, prvý hráč, kto bude prvý hráč? Prvý hráč je Prevliak, Jezus. Druhý hráč je Poulsen. Posledný hráč, Tete, OK. Neviem, či má nejakú hodnotu. Pozrieme sa na to. Je z League One, tak som dúfal, že možno niečo bude mať nejakú hodnotu. Bohužiaľ stojí iba nejakých 14 000. Poulsen je z Bundes, ak sa nemýlim. Áno, je z Bundesligy, ale vidí tiež len 12 000. A tento Prevliak tiež iba úplný diska. Takže bohužiaľ, toto je asi náš najhorší Team of the Week pack. Možno najhorší, neviem, nie som si istý. Takže škoda, že tu sa nám nezadarilo, ale tak hovorím, myslím si, že najhoršie odmeny na svete to zas nie sú. Takže tak, dobre, dám to rovno všetko na transfer list a potom to samozrejme pokúsim sa popredávať. Takže písali ste mi aj nejaké rady, že čo by som mohol zmeniť. Ja vlastne teraz, čo budem sa snažiť zmeniť, ak náhodou nevidí nejaká footmess karta, ktorá by sa mi zišla, tak rozhodne, čo budem sa snažiť kúpiť z marketu, ale počul som aj, že Rivaldo 92 Prime Icon bude SBCčka, tak možno urobím jeho SBC, alebo kúpim niekoho z nich, lebo vlastne ja momentálne, moje SOZ-ko, alebo teda SZ-ko, Aubameyang je moje krídlo a moje LK-čko je moje SOZ-ko, čiže môžem tu na SOZ-ko, teda na LK-čko a in-game SOZ-ko môžem kúpiť hociakú ikonu, dá sa povedať, ktorá je vlastne LK-čko alebo LZ-ko, a vlastne môžem proste hociakú ikonu, ktorou budem mať peniaze. Takže mohol by som kúpiť Laudrupa, mohol by som kúpiť napríklad Overmarsa, ten nemal najlepšie prihrávky, mohol by som kúpiť Anriho, ale ten sa mi zdá dosť ako vysoký a nemršný. Stojčkov som rozmýšľal nad ním, že by nevyzeral zle. Rozhodoval som sa hlavne medzi Rivaldom a Stojčkovom, lebo medzi tými mi nechýba mi na nich proste tak veľa coinov. Myslím si, že asi lepšia voľba na SOZ-ko by možno bol Rivaldo. Dáme si hlasovanie, ak by ste si mali vybrať z týchto dvoch hráčov konkrétne, koho by ste brali. Hlasujte pravom v tomom rohu Stojčkov, ktorý vyzerá, vidíte, máte 90 rýchlosť, 90 dribbling, 90 strely, 87 prihrávky, 84 fyzika, a Rivaldo 87 rýchlosť, 91 strely, 92 dribbling, 88 prihrávky, 78 fyzika. Takže vlastne Stojčkov by som povedal, že je lepšie také LKčko alebo HEUčko, a Rivaldo má trošku lepšie prihrávky, trošku lepší dribbling a jednoducho má asi to dôležitejšie, čo by mal mať SOZ-ko, ale neviem, napíšte mi svoj názor, hlasujte. Vidíte, že slabú nohu má napríklad lepší Stojčkov, čo by mohlo byť ešte jeden faktor, ktorý bude rozhodovať. Rivaldo má stredne nižší,
a stoličko má iba strední. Vyšší je Rivaldo, takže fakt ako, neviem, je to zaujímavé, sú celkom porovnateľné tie ikony. Tak pozrieme sa aj samozrejme na LZK, máme tu Giggsa, ktorý ale má iba dvojhviezdičkovú slabú nohu, čož není vôbec ideálne, ale akože dobre, dal by sa možno použiť. Nedviet, ten tiež nevyzerá zle. 5-hviezdičková slabá noha, je to pravák, má 4-hviezdičkové skilly, 85 rýchlosť, čo je v pohode na LZK, 88 strely, čo je dosť mega, 90 dribbling, 90 prihrávky, 81 fyzika. Keď sa pozrieme na in-game staty, Faleš 86, čo je dobre na finish shoty. Mršnosť, stabilita není ideálna, ale dal by sa to vylepšiť nejakým chemistry stylom. A inak keď sa pozrieme, vytrval z 90, takže tiež akože je to niečo na rozmyslenie. Lebo najradšej by som tam hral Kevina De Bruyna, ktorého som stále ešte nepredal. Toho by som fakt, doteraz by som ho tam hral, len proste čo môžem urobiť? Môžem ho tam hrať na 7 chem, keď mu zmením pozíciu na heučko. To akože ešte by sa dalo pouvažovať, že možno to urobiť tak, že mu dať heučko a jeho hrať na 7 chem, alebo môžem urobiť to, že alebo vydám späť heučko a on bude hrať zase na 7 chem. Takže je to ešte niečo na pouvažovanie, lebo s Kevinom sa mi hralo fakt super, teraz už ma dosť veľa zápasov dohratých kvôli tomu, že som ho používal ako striedanie, ale inak akože fakt, s Kevinom som bol spokojný, keby že som ho nemusel dať kvôli chemistry preč, tak by som ho nedával, možno ho tam vrátim a zbavím sa Andersona, neviem. Takže to by bolo všetko, napíšte mi, či si myslíte, že či by ste boli spokojní na mojom mieste s týmito odmenami. Ja myslím, že ako, ja nie som ani nejak extrémne spokojný, ale myslím si, že nemôžem byť sklamaný, som taký proste, že OK, not bad, není to katastrofa. Ak sa vám video páčilo, dajte tu určite like, ak by to bolo 500 lajkov, bolo by to super, zanechajte tu samozrejme odber a zapnite si notifikácie, ak ste tu noví, skúsme sa dostať do tých 19 000 čo najskôr a tak, takže to bude všetko k tomuto videu, ja sa s vami lúčim a čaute. That you never be lonely.